Ako si videl dnešný zápas? Tak, dneska sme začali skvele. Dali sme tam hneď 2 góly, z prvých sa mi zdá. Takže potom sa už dobre hralo a som rád, že sme to takto dokončili. Celkovo na turnaji sa ti ako chytalo? Predsa len program bol náročný, 3 dní, 3 zápasy. Tak, postupne to šlo. Ten prvý bol taký horší pre mňa. Potom sa to takzvané stupňovalo a cítil som sa dobre. 2 nuly asi potešia? Potešia, ale peňaženku zabolia. Čo by si ty povedal, že turnaj ukázal? Takže sme dobrá partia, hlavne sa mi páči, že držíme nejak spolu a ešte ako máme nejaké prípravné zápasy a musíme to ešte potrénovať nejaké veci a dúfam, že to bude dobre.